sme tu hovorí do vedia. Vedia to, že to je spodnutí praktického opatrenia. Boja sa nás, boja sa tým prekazeným dôchody. I neustávajú sa vykoristovanie prírody, zvierat a ľudí. Boja sa, že vyšťa si pravda a veci sa vracia do stavu, ktorom sa nakázali vyšťa tým oni a všetky tie naše zvládali vyšťovým peklo. Peklo postaveno vodou, dnes istým vzduchom a plodom plnou odpadu a ropy. Preto vytvorili nové nástroje, ktoré nás majú poslať na mreže. Preto nás napadali polície a srdíky tzv. Bezpečnostné sily. Preto nás zapýtajú, väzňa a trestajú, bijú a niekedy aj zabíjajú. Sme pre nich nebezpeční, lebo môžeme ohroziť životnostanické plány, čo by znamenalo tomu stoku bankovi, ktorý stenia zemi, čo to bylej kože. Preto sa nás boja. Boja sa, že ľudia pochopia a pridajú sa k nám. Preto nás prestajú každým znamku odstavu. Ale my sme tu, protestujeme proti rovnému priemyslu v Nigerii. Viedeme si na svet svoju pôdu v Brazílii. Potápame ich veľrybárske lode v Atlantiku. Ničíme ich bunkozeria, znemožňujeme im stavať nové a nové diaľnice. Privezujeme sa na všom stranikovi a protestujeme proti prevážaniu jadrového materiálu v nemeckom zlovedene. Prevítame cez spoly všetkých a polecích atomových elektrární. Ničíme ich myslím, že ste potrebi. Vyhadujeme do vzduchu ich laboratória, ktorí štírajú zvieratá. Telefonujeme do kancelárií bank za poskytnú onen úver na stavu nového letiska. Budova banky zalahne popolom. Znemožňujeme im všetky činnosti, ktorých si blízko zistí. Staviame sa nekompromisné vlasti akéhokoľvek bez strátu a nízku života. A to je to, čo ich privádza do zúrivosti. Nechne sú myšlenky, že nikto nepozáhovi dvom bohom, nenasradosti a peniazom. Vedia, že tu sme, preto sa nás snažia kriminalizovať, zapísať a viedniť. Čítajú naše listy, zabavujú naše časopisy, preto ste vymysleli kriminálnu justíciu. Preto ukrácajú milióny za policiu a ochranu. Preto sa nás snažia zničiť a úplne vymazať našu kultúru, zelenú kultúru odporu. Ale na nás žiadne tým zaklinadiel nepatrí. Neustúpime, nás neplomia a na to, aby nás vyšili, nadajú do skrýl. Môžu nás vyšľať do zeme, ale my dostanú korienky, z ktorých znovu vyrastieme. Sme silní a trpezlíni, vieme, že to znamená vyťazstvo. Už len stav fakt, že sa majú také problémy a snažia sa nás umúčať, znamená, že prechytáme. Sme tu a je nás stále viac a oni to vedia. Boj pokračuje a my sme trpezlíni, pretože dopredu poslame výsledok. Zem nepatrí človeku, ale človek patrí zemi.